Spolu s Rómami dosiahneme viac, a to je fakt. Ale aby cesta k tomuto faktu nebola dlhá, na jej začiatku musí byť vzdelanie. Jeden z hlavných problémov je už odstránený. Rómsky jazyk je po dlhých rokoch práce štandardizovaný a použiteľný na tvorbu pedagogických publikácií a učebníc. To znamená, tak ako poznáte napríklad cudzie jazyky, ako je angličtina alebo nemčina, tak aj rómsky jazyk sa dostal do systému vzdelávania. To znamená, že je rovnocenným jazykom, ako sú aj iné národnostné jazyky alebo cudzie jazyky. Len ešte treba strašne veľa urobiť toho, aby sme mali aj dostatok učiteľov rómskeho jazyka, aby sme mali dostatok aj učebníc pre vyučovanie rómskeho jazyka, rôznych metodík, ale aj slovníkov. Takže je to ešte množstvo takýchto aktivít, ktoré ešte treba urobiť. Štátny pedagogický ústav v Bratislave pripravil sériu školení, workshopov a vzdelávacích tréningov s cieľom pripraviť pedagógov na štátnu jazykovú skúšku z rómskeho jazyka. V tomto roku by mali teda aj vykonať túto štátnu jazykovú skúšku z rómskeho jazyka na štátnej jazykovej škole v Prahe. Tak ako slovenčina, aj rómsky jazyk a jeho kodifikácia má svojho Ľudovíta Štúra. Môžem predovšetkým spomenúť docentku Milenu Hipšmanovú, ktorá v podstate bola síce nerómkou, ale po istom čase aj prijala národnosť rómsku. V podstate táto osoba bola takým tým lídrom toho, aby sa pripravili nejaké tie pravidlá rómskeho pravopisu. V roku 2008 prebehla štandardizácia rómskeho jazyka, kde základom boli práve tieto pravidlá rómskeho pravopisu, na ktorých vlastne participovali učitelia Rómovia, ale taktiež aj pani docentka Hipšmanová. Publikácie, ktoré v najbližších mesiacoch v štátnom pedagogickom ústave vzniknú, budú predovšetkým zamerané na rómsky jazyk, kultúru a históriu Rómov. No časť z nich bude aj o nových metódach vzdelávania. Múdrosť kníh sa nevstrebe sama od seba. V každom prípade je potrebné poskytnúť deťom z rómskej komunít všetky informácie o tom, odkiaľ pochádzajú, aká je ich kultúra, aký je ich jazyk, že vlastne treba vlastne aj vysvetľovať to, že za svoju rómsku kultúru sa netreba hanbiť. Netreba sa hanbiť za to, že rozprávam iným jazykom, ako sa napríklad v škole učím, ale naopak práve to aj sa snažíme vysvetliť učiteľom, že ten rómsky jazyk nie len o tom, aby ho ovládali, aby ho učili, aby ho používali v školách, ale ide aj o to, aby vlastne aj deťom vysvetlili, že vlastne rómčina je rovnocenným jazykom, ako sú iné jazyky, a že jednoducho rómsky jazyk je proste kultúrnym bohatstvom nás všetkých.